sa rozmávame na iný čosi 3D. A videl som u dosť veľa ľudí chaos mod na GTA 5, tak som si povedal, že ja budem viac ten OG a stiahnem si chaos mod do Grand Theft Auto San Andreas. Čo? Dúfam, že bude sranda a budete sa baviť pravdepodobne viac vy ako ja, ale prečo nie? Mám tu slovenčinu, musel som stiahnuť patch na to, aby mi fungovala myš, lebo robila blbosti, ale malo by to ísť. Začať hru, nová hra, delete autosave. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl is sweet. What's up, sweet? What you want? His mama. She's dead, bro. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. Yeah. Jo! My sme to dali! Jo! My sme dali prvú misiu a dostali 21 974 dolárov. Jo! Jaj. Mne to dáva stále tú kasenu. Čiže nemôžem pauznúť hru, aby som si nastavil myš. Kurva. You picked the wrong house, fool! Hey, hey, hey! Big Smoke! It's me, Carl! Chill, chill! CJ? Oh, my dog! What's up? Hey, baby, you okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. I've missed you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey! Good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama, too. Not for the past 5 years, she wasn't, nigga.
And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. What the fuck are you? At least I got principles. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Fucking asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on food first, then ask questions second. Počkaj, kam ma to je do piče? Počkaj, musím si nastaviť to ovládanie. Chlapci, mám problém. Som 5-head a neviem, kde mám zohnať bicykel. To je pekné, že mám hitman level na všetky zbrania, ale mi to jak si kokot platné. Poď. Poď. Auto. Díky. LSBC. Hneď som za vami, chlapci. Hneď som tam. Počkajte na mňa. To si robíš zo mňa, piču. Ja sa poserám. Ako hej, chcel som si raz dať challenge, že v každej misii budem mať 6 zviezdičiek, ale tentokrát nie je ten správny čas. Veľmi to z lepšej stránky sme na letisku. Ako nebudem klamať, pokiaľ by som povedal, že by sa mi hodilo nejaké lietadlo. To si sa posral. Portni ma! Ja všetci máme nekonečné životy, či jo. Počkaj, daj vtedy, keď... Rýchlo, lietadlo. Lietadlo, prosím, nech nie je zamknuté. Mne to dalo zase hviezdičky! Cúvaj. To si robíš srandu. Poď, zvihni to. Áno, najlepšia kamera, aká môže v tejto skurvenej hre byť. Kamo, ja som hral v Bartender, čiže... som asi kýči. Čiže, jak to, že si bola sveda portli? Kunda. They'll have fantasies Kunda. That involve tractors, a ham, and a pair of twins. My poor ex-husband Oliver. Toto asi nie je úplne vhodná pesnička, že? A je to celkom tematická pesnička, keďže hlavnému protagonistovi zomrela mama. Zero Gravity. Even with someone they love. Darmo môžem ťukať večku, že? Počet 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Ah, dobra. Zas to tu... prečo ideme k zemi? Ja to nemôžem zdvihnúť. Chill, zdvihnú to jak nič. Proste ja som majster letes. HSS Pension Dumping. Čo to kurva znamená? Mamas,
disable one movement key. Výborne, nemôžem sa hýbať doľava. Ja mám stále 6 zviezdičiek, ono to nezmizne. Ale zastavili sa hodiny, čo mi je v aktuálnej situácii úplne na nič. Poď. Poď. Na ten cajgel. Prosím. Ja nemôžem zapáčať vlastne. Sranduješ. Oni ma teraz dojebú balasovia, že? Poď. Jaj, mne sa dali preč wanted levely. Oh, dočasná záchrana. Viete, čo som hovoril o tej dočasnej záchrane? To je presne o čom som teraz hovoril. Do piče. Chlapci, dúfam, že ste na mňa dlho nečakali. Čo to malo kurva byť? Výborne, už nejdu po mne balasy. To si robíš zo mňa piču. Ohľadom toho, že nejdu po mne balasy, to je jedna vec, ale to, že ide po mne celé skurvené GTA San Andreas, tak to je druhá vec. Unflippable vehicles. Ja ich jebem, ja idem proste do síla. Prosím, nech mi to nedá hlavne one hit KO, lebo sa poserám. Never Hungry, to je jedna z super možností. Dobre, keď helikoptera po mne nestrieľa, tak som chcel. Poď. Insane handling. Výborne, rozdelíme sa, aj tak ma tí skurvení balasovia nájdu. Poď. Už sme skoro tam. To si robíš zo mňa srandu. Čo sa stalo? Ja už som tam bol! Veď, že mňa vyjebal policajt skurvený, to nie je pravda. Výborne, respawnujem sa a dostanem hneď dve hviezdičky hľadanosti. Toto hra je zabavná. Veľce sa bavím. Ja už som bol na konci prvej skurvenej misie, ale tak sa to musí proste skurviť. Výborne, hrám POVčko, bez ani mi vidno ruku. Super, všetky auta teraz trúbia. Daj mi prosím ťa 6. Pohodne, na toto som trénoval. Keď som išiel do nemocnice, aby som si zvykol na first person a bolo mi viac na piču. Keď som to robil vo first person, ako keď som bol v aute, ale tu tribe nemá celkom už seré. Vehicle bumper kamera, to neviem čo znamená.
Výborne, máme zasratý padák. S tým totiž vždycky lepšie. Jaj, my máme furt... To, prosím. Jaj, toto je tá bumping kamera, o ktorej písali... Ale máme maximálnu staminu, čo sa nám v tejto misii celkom hodí. Inak som rád, že to nehrám cez Twitch integráciu, lebo všetci vieme, aký by boli, všetci smrdí a karma by mi to vrátila. To si robíš zo mňa! Doslova som dostal Get Busted. Ja nedám prvú misiu. Aspoň mám, aspoň svieti slnko. Inak hej, to vysvetľovanie, keď zomriete, alebo vás zatknú, jo si navrite. Jo, ja som dostal 250k! Pohode, už to teraz mám vyhraté. Ono sa niečo posere, že? Prosím, nech to auto, do ktorého nastúpim, neexploduje. Double gravity. Asi gravitácia by mala byť to, že vás to prípade... že idete silnejšie k zemi. Urobím taktický krok. A síce... uložím si to, aby mi nepísal... Unflippable vehicles. Uložím si to, aby náhodou sa niečo neskurvilo, ako má táto hra vo zvyku. A hra prosím nedávaj mi žiadnu zmrdovinu. My hráme Quakea? Safe, safe, safe. Ja, mne to dáva autosavey. Tak to je super. Počkaj, ako som mohol vidieť blízkanie pred tým... v momente, ako som bol vo vnútri. Moja milá skurvená misia. Ako celkom by som sa nehneval, keby si nerobila kokotiny. No stamina. Prečo sa šúcham s bicyklom ako Sagan? To si robíš sa... Mňa naháňajú doslova skurvení balasáci a majú nitro. Srandujete. Poď! Everyone armed? Oh. Prečo sa teraz sem na tom bicykli ako jebnutý? Ale vážne, prečo sa na tom bicykli idem ako najebaný? Lebo som vypíval alkoholu. OK, 5, 4, 3, 2, 1, double blimps, markers, pickups. To neviem, čo znamená. OK, po mne neutočia balasasy, som v Chile. Kámo si doslova za mnou, tak byť tebou, tak radšej držím piču.
kinky team. Výborne, máme pimp oblečenie na seba. Na sebe. A keď som to skúšal, ten chaos mod, tak ma pobavilo, že zrazili policajti jedno, lebo bol efekt, že niekoľko gang členov je na ulici. To si robíte srandu. Ale však predtým mi to nepísalo, proste ja som tam mal kurzor, že mám splnenú misiu. Výborné. Jebem bicykel. Kokot 1, kokot 2, kde ste? Pass current mission. Môže mi niekto kurva vysvetliť, prečo mi to nedalo, že splnená misia, keď niekedy mi to proste ja ťa tu už čakám, ty retard. A nerozbila sa mi teraz tá misia, že? A keď mám pass current mission, tak by mi to kurva malo dať zvuk, keď splníte misiu a koniec. On sa tam bugol, ja sa z neho poserem. Proste keď sa darí, tak sa darí skrátka. Ja sa po... Toto hra ma nenávidí proste. Pohode. To drive or not to drive. Ak pokiaľ mi budete dostatočne veriť, tak spravím prvú misiu. A jak sa máš and boom je skurvená kravina, lebo len koho narazíte a exploduje to, počkať nás... Počkať, funguje to tak, že narazím a exploduje to? Jop. Môže mi to vykúšať presne vtedy, keď... sú vedľa mňa balasovia. Vlastné auta. Ja normálne musím udržiavať krok s tými retardmi, lebo si povedia, ako nie sme takí rýchli ako ty, ale potom keď ťa predbehneme, ti môžeme vynadať, robíš si zo mňa piču. A všetci sú ozbrojení okrem mňa samozrejme. Prekvapuje to niekoho. Ja si týmto tempom zlepším staminu na plné. Ja ti dám také movie. To si robíš zo... Som rád, že sa bavíš, ja sa tiež na rám nebavím normálne. Na tabore sme sa učili, ako si urobiť smyčku okolo krku. Nie, nebol to tábor samovrahov, okej? Okay? Jedna to chcela vedieť a... Typek jej to ukázal, že ako sa robí... oprátka. Ja končím. Počkaj, čo vyskúšam. Ako mohlo mi tak trošku dojsť, že...
Keď strelím z blízka do niečoho s helikoptérou, tak explodujem aj ja. Táto séria, pokiaľ to budem fakt robiť, že jedna čo epizóda to misia, tak mám pocit, že to bude mať 110 epizód. A high pitch audio. Výborne, máme chipmunkov. Inak niekedy sa mi na sampku stalo, že som mal high pitched audio, neviem prečo. Mega punch. Ja som normálne one punch man. Viem, že nie, ale musím vyskúšať potom, že či to funguje aj na auta. Poď. Zero suspension dumping. Ja aspoň viem, čo to je. Ja si hovorím, že to funguje určite iba na človeka. Niečo ako vo One Punch Manovi a také dielo a to auto skončilo niekde v stratosfére do piče. Ok, táto hra ma dokáže nasrať, ale niekedy fakt... Fakt. Proste tá ilúzia toho, že ono to niekam odletí a už sa to nevráti, lenže... Skript je skrátka skript. Svet, nemusíš mi hovoriť, na čo mám dávať pozor, okej? Okay? Počkaj, ja som narazil do muža a z toho muža sa stala žena. Poď! Dobre, dať jednu misiu v GTA San Andreas na chaos mode je celkom dosť osy na vriti. Ale proste CJ fakt ide ako najebaný a proste stlačam dopredu a on sa nakláňa do všetkých strán. Pitch shifter. Výborne, teraz rozprávame spomalenie. OK, proste sa spavne Vortex a odletí. Počkaj, on to je zrýchlené a spoma... Prečo? Prečo táto hra nechce, aby som splnil jednu skurvenú misiu? Áno, znelo to ako dobrý nápad. Áno, vyzeralo to ako sranda hovorili. Fuck me. To the ass. For my fucking mouth. Or another hole. Ja som musím držať s nimi, aby mi mohli potom vynadať, že... Kamo, si strašne pomaly. Super, všetci robia honga. Bicykle robia zvuky, jak keby sme strieľali. Z nejakých mini rotačníkov. Mini minigun. Ale zlepšilo sa nám maximálne zdravie, čo je jedna... z vesí, ktoré... Ja sa posieram. Výborne, máme Funhouse Team. Chýba ako vydrž. Ako ja viem, že z angličtiny na konci školského roka v tomto ročníku som mal za 3 z maturity 2, ale...
Ako oni si myslia, že ja nedokážem to hrať zrkadlovo. Ja som majster zrkadlových vesí. Nebudeme o tomto rozprávať, ok? Long live the rich. Prečo mi neukazuje životy? Ale vážne, prečo mi ukazuje iba zbroj, to akože nemám životy? Ah, shit. Here we go again. Ja sa chcem dať kyanid, proste. Ja sa chcem odjebať. Ja mám pocit, že keď dám niekomu high five, tak umrám. Jo! Ja som toto hral! Ja som toto hral! Normálne, čím to začalo, tým to skončilo. Ale ma sveda, že tu nie je hudba k tomu. Proste, ja som to dokázal. Po dlhom 30 minútovom úsilí som to dohral. Ja need to get Harry je... super, ne? Super, plebovia na mňa atakujú. Riot mod. Nie ste tu hraje náhodou aj Doomsday. Ja len tak, aby som vedel, asi som vám prvá pripraviť všetko. Jaj, zo štvorná sa bolo sa gravitácia, čiže bude ťažké. Prebala som ma dobe. Berme to z tej lepšej stránky, bicykel sa nedá... Prosím, ma to vysera. Bicykel sa nedá zničiť. Ahoj, svet. Ako budeš si myslieť, že ojebávam, ale túto misiu robíme už asi... po piaté. Super, dostal som ako bonus tu Wanted Levels. Svet, prosím ťa, drž piču. Nie, absolútne je... NEEE! A dostal som 14 dolárov za to, že som... skoro hodil papulu tým, že som zabrzdil náručnú. Čo je Carmageddon? Ja auta vybuchujú. Že sme stratili niekde Rydera. Svidia som nechci tuto. A do piče. Asi ho to zabije, že? Čo sa tu deje? Proste táto hra odmieta spolupracovať. Výborne, dostal som zrkadlové videnie. Proste ja neviem, či je to dobrý nápad toto nahrávať, či tam vôbec prvú skurvenú misiu. Ok, toto posledný pokus. Proste, kto by povedal, že prvá misia bude taká ťažká.
Ale som pri tej jednej bol, lenže skurvení policajti ma vymkli. No ako nevymkli úplne, ale proste sa mi jebli do cesty. OK, hra. Nedávaj mi Bastid, nedávaj mi Instakill. Mám pocit, že týmto tempom sa asi nikam nedostaneme, ale mám to... Ale Ryder a Svícu mi v petách. Teraz mi napísalo, že sa... za nimi. Oh, shit. Here we go again. OK, som rád, že ste si pozreli toto video. Treba k tomu niečo hovoriť? Okrem toho, že táto hra ma sústavne jebe do ryti. Mám pocit, že asi nie. Čiže, tuto by som to pre pokus o chaos mod ukončil. Pokiaľ to bude mať úspech, tak dajte mi nejaké výzvy, lebo ako môžeme vidieť, tak robiť hlavné misie nemá absolútne žiadny význam. A niečo si predsa sa mi učí A. Sedus.